Europa 2. Europa 2. Musíme chápať aj rádia, že na ten list pesničiek budú dávať pesničky, ktoré ľudia počúvajú a asi zbytočne budú púšťať nejaký punk alebo niečo podobné, čo nikto nebude počúvať. Musia púšťať muziku, ktorá sa dá počúvať. Autovolič, ja som kolopič, nechcem bámy a nechcem nič, len na mojich suchorodách nazvetých bič, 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 bič. Ja navrhujem 25%! Ďakujeme ti, Robo.